Takéto veľké halušky do polievky takej sa veľmi nehodia. Ona má plamen halušky v hlave. Tá panenka pre mňa je trochu taká suchšia. No plamen, preto tam máš tú omáčku, aby si to namočila, chápeš? To môže ísť do reštaurácie. Duple nebude? Môžem ti naložiť, nie je problém. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.